Dobrý deň, vážení diváci, dnes opäť uvádzame epizódu z rubriky Kolotoč histórie. Tento príbeh z doby ľadovej výroby motocyklov je o dvoch pánoch z Rakúsko-Uhorskej monarchie, čo by vlastí aj našich prastarých rodičov. Boli to knihkupec Václav Klement a strojný zámočník Václav Laurin. Spoločnosť, ktorú založili v roku 1895 v Mladej Boleslavi, bola zameraná na výrobu, servis a predaj velocipedov. Už v roku 1899 sa továreň nachádzala na ploche 11 hektárov, zamestnávala 32 robotníkov, 6 učňov a 3 úradníkov. V tom istom roku sa okrem bicyklov v ponuke objavili prvé motocykle, bicykel s pomocným motorom nad predným kolesom, ktoré kúpili od firmy Werner v Paríži. 11. novembra 1899 predstavili verejnosti prvý skutočný moderný motocykel. Laurin a Klement typ 1,1/4 s motorom umiestneným v dolnej časti rámu, teda v ideálnom ťažisku pod jazdcom. Výroba motocyklov bola spočiatku okrajová, v monarchii prakticky neboli žiadni záujemci a Klement našiel až v Nemecku prvých 35 objednávok. Avšak v roku 1900 bola konečná orientácia továrne rozhodnutá, nečakane úspešnou zakázkou na 150 motocyklov pre londýnsku spoločnosť Haveston, vďaka čomu Klement definitívne ukončil svoju kariéru knihkupca. V roku 1901 sa Laurin a Klement poprvýkrát zúčastnila motocyklových pretekov Paríž-Berlín, v ktorých vyhral jazdec Narcis Podsedníček. V roku 1903 začala výroba motocyklov prevažovať nad bicyklami, továreň sa rozrastla na plochu 30 hektárov a zamestnávala viac ako 200 zamestnancov. Spoločnosť začala za svoj obchodný úspech aj úspechom svojich športových jazdcov. Okrem Podsednička to boli František Toman a najmä Václav Vondřich. Po menej ako 10 rokoch výroby Laurin a Klement ukončila výrobu bicyklov a od roku 1905 sa motocykle stali nosným výrobným programom. Spoločnosť sa venovala rôznym jednovalcovým a vidlicovým dvojvalcom, ale aj radovým štvorvalcom pod obchodnou značkou Slavia. Spád udalostí po začiatku Veľkej vojny v roku 1914 viedol až k dnešnej českej firme Škoda Auto. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.